práve, že my sme vytvorili pre teba takšiu položku, alebo pre teba takšiu metodiku, lebo ty máš v jednom šuflíku 8 000. A nemám. A vieš, na čo je ten šuflík určený? Máš to? Tak nemám, lebo nemám kompetenciu presúvať medzi tými položkami. Ale ty si v jednom šuflíku, nepresúvaš v ňom nemáš prepážky. Máš jednu položku, všeobecné služby, ale 8 000 eur. Všetky schválte tak. Jedni ste schválili tak, ja neviem, mám rozpočet. Myslím si, že sme neschválili. My sme takto neschválili. Ja som ho dostal tak, ja som ho videl takto schválený, preto som povedal, že v prvom rade som povedal 0, je február, schválili ste ho v februári a smetie je zaplatené, je vyvezené. Ale máš na to 6 000 na 4 dostatočné. Neviem, že kozy dobre, akože jasne. Tak čo dobre? Však keď tak tvrdíš, my sme urobili presne to, aby neboli takto. Ešte, vrátim sa na niečo. Minulý rok boli schválení rozpočet na 10 príjmov 10 rokov. Nebolo, bol schválený na 30, na také veľké. Na každú položku bol schválený. Lebo o tom sme rozprávali v decembri. To vám povedala Langova. Mohli sa schváliť 8 položiek na tie kapitoly a potom sa baviť v januári Santovci, čo stále tvrdí, že nemám komu ja to vysvetliť. Vy sa nemáte stretnúť tu a povedať. Ja by som po každej položke povedal, čo je za tým je, a vy si vyberte. Buď bude taká, alebo bude vyššia, alebo bude nižšia. Tak to bol schválený rozpočet na rok 2014. No a to je na 11? To je na 11 ďalku? Možno, že na 20 niektoré. Ale na viac nemáš ani teraz v tomto, našli. A ešte raz, ak bol takto schválený, alebo v roku 2015 bol takto schválený a žiadali sme čerpanie, tak sa dostali každý kvartál úplne ináč. Mám to tu všetko, môžem to tu ukázať. Každý je, to znamená, že čerpali ste kapitolu, ktorá nebola vytvorená, nebola rozpočtovaná. Čiže my sme teraz, aby v tom si mal ty jednoduchšie, aby v tom bol poriadok, tak sme združili prostriedky a urobili sme pár šupníkov. Ja teraz neviem, či sme... Dobre, ale ja mám tu, tak mi to ukáž, kde ste to združili, ja mám tu napríklad, všeobecné služby, tu bolo 7 000, vy tu máte 0 a rozpísali si na drobné. Však, keď to chcete schváliť, tak to schválte na 7 a povedzte... Teraz vidíš, ty máš už 6 000, áno. A teraz tu máš štvorku raz. Ale toto nevieš. Ja ti hovorím, že toto tu, keď hovoríš ty, že zakrie, kde mám 8 000? 0. Tu mám 0. To sú vaše podmienky, to sú 0. Čo? 6 7. No, energie. To sú energie. 0 na 4, 0 na 4, 8 000. Ale máš to už pod položke 6 3 5 0 so všetkým číslom. Nie, to štvorku. Ale veď ty máš klasifikáciu, nevieš, čo tam môžeš dať. Takže neprestačíš ma, lebo som sedel na tým toľko, že tak... To baví. Jasne, že ma to baví. Teba to nebaví, to neusedíš. Nie som práve to myslím, že by sme tu nevyťahovali nejaké osobné záležitosti. Ja ťa ubezpečujem, že sme na tým sedí celá finančná komisia dosť. A odpadové hospodárstvo je kde? Tu je 6 000. No, tu je 0. Kontajnery 0, materiál vodovod 0, všeobecné služby vodovod 0. 6 7 0 4 máš rozpočtovaných 8 000. Ja ti pošlem, keď chceš mailom to takto upravené, jak to máš tam, aby si to video, kde ste pred sebou. Ale ešte raz to je rozdiel medzi navrhnutým a schváleným rozpočtom. Ak sa dobre pamätám, že to je 3000. Máš to tam, kde sa to môže odkázať po nastiapať. Kde to mám tu je? To nie je Máš 8 000. 6 3 7 0 0 4. Ale v ktorej? 40 jednotky? Či v... Nemáš rozkvalifikované na účty 41 a ja neviem 82, lebo to nepotrebuješ. Máš tam 8 000 na to, aby sa platí odpad, aby sa platili energie, aby sa všeobecné služby požiadne, asistenčné služby, vodovod, uloženie a likvidácia komunálneho odpadu. Ja sa pošlem. Ja z toho jednoducho neviem výsť, lebo tu sú nuly a ja tie rozpočty na tie, kde sa rozpočtovajú, nie. Mohlo sa, ak ti hovoríš, že boli niektoré položky prečerpané, že boli
pošlem. Prečo ten návrh na splnenie nie tak, jak ho ty dávaš, ale prečo nie tak? To je to isté. Ja ti len vysvetľujem, prečo je tam tak. Nič iné. Celý čas nerobím nič iné. Toľko, ja neviem, či ešte niečo v tom nemám. Ale hovorím, ešte raz, ak kde je vôľa, tam je cesta, keď dojdeš k nejakému, alebo dojde vôbec k situácii, že nebolo rozpočtované, tak z tohto rozpočtu je jasný zámer, že teda je tam nejaké šetrenie, vytvára sa rezerva dostatočná na to, aby v prípade havárie sa vedeli, alebo ak chceme niečo zrekonštruovať, niečo urobiť, tak to tam máme v rezerve. Vyťahneme šuplík, vyberieme peniaze, preložíme tam sa odhlasujeme popišené, kde si vybavené. To je naša záležitosť, čo myslím, kde si my tieto prostriedky medzi šuplíkmi posúvame. To nie je nikoho iného, to je naša vnútorná vec. Dobre, takže môžem už brať aj ten bod 5 za rozprávu o rozpočet. Či ešte chceme začať rozpočtu, už to uzatvorme a nech sa nevracame na to. No, ja myslím, že možno. To je práve to, čo sme celý čas ale tu o tom. Dobre, takže beriem, že aj bod 5 vlastne rozpočet 2016 bol teraz prerokovanie. No, len možno by bolo dobre, že by sme si dali fakt nejaký Prosím, pošli mi toto, čo máš, pretože ja to neviem. To je to isté. Nie je to isté, lebo ako náhle tu sú iné položky, tu sú 111, tu je 41, tu sú ďalšie, ktoré sú klasifikácia, ktorá je rozhádaná. Proste ja to potrebujem mať buď v tom, keď je to v tom, tak akože keď je to v tej položke, že je to proste 633 koniec a je tam, dobre, keď to tam nie je, lebo nemôžu byť, dobre, tak, dobre, tak. Budu poviem, že z tej štvorky berte z toho bodu, čo hovoríte všetko z tej položky. Presne tak to je. No. Ale teraz, keď bolo takto rozpoložkované a tam mali nulu, tak mali nulu, rozumieš? Keď máš rozpočtovú klasifikáciu, účtovníčka musí napríklad na smetie, ona musí vybrať a musí nahodiť, aby tam nemala mínus. Keď tam musí svietiť rozpočet. No ale dobre, ale tak ho predtým, tu sme ho mali tak schválený, teraz ho budeme mať tej, zoberieš tej a prehodíš ho tak. No ona, pani Langová, podľa mňa len to sa snažila, keďže my sme namietali totiž, prečo tých riadkov zrazu bolo toľko. Čo sme namietali? Rozpočet bol schválený takto, je to tu 20, 10, 12, koľko riadkov, ale v plnenie, keď sme dostali... To je ešte viacej. Však tu ho ukazujeme, no, ale vždy máš to prvé číslo. Jasne, vždy máš to prvé číslo a keď ich nakumuluješ, tak máš súčet do jedného šupy, tak kto ti povedzí, kedy bude kúkať číslo, to si rozhodaj. No to je účtovná operácia iné ako finančná operácia. Ty máš balík, nej si vyberáš a účtovník účtuje toto šlo na ten poruček, ale my to nepotrebujeme. Ty potrebuješ vedieť, že mám 8 000 metrov. Odpad, ja neviem, na tieto veci, čo hovoríme. A ako to vy vyúčtujete, to je vec kontrolora, že tu schváli, alebo proste nekontroluje, či to naozaj tam patrí, či ten účel splní. Dobre, takže... Ešte teraz neviem, či nejaké uznesenie k tomu chceme, alebo len si dáme gentlemanskú dohodu, čo neviem, či funguje u nás, aby sme naozaj do toho 10. ste schopní preložiť nejaké plnenie. Aby sme to dali do poriadku. Zajtra budeme vedieť, napíšem to, neviem si to neurobi, pretože až okolo 20. apríla bude mať za prvý kvartál. Nie, keď ju popýtame, len niekto teraz je koniec mesiaca, takže... No, za 20. by mala mať ísť. Dobre, tak poďme do nejakého mesiaca. Ide ešte o to, že tu namietaš ešte, že niektoré boli prečerpané. Ak by aj došlo do situácie, že boli rozpočtované a boli prečerpané, tak boli prečerpané zákonne. Lebo obec bola dnes na dňa v rozpočtovom provizóriu a mala možnosť, alebo mala oprávnenie čerpať 12 mesačne z predošlého schváleného rozpočtu. Čiže tu nemôže nikto byť za to postihnutý, alebo neviem, vyvedený voči mimochodne. To musí, že postupoval v súlade so zákonom.
Ale ťažko je, keď si predsa pamätáte minulý rok, že sa nedalo schváliť rozpočet, alebo zmeny rozpočtu sa nedali schváliť, lebo bolo prečerpané a tak sme to várali pred sebou, ja neviem, 2 mesiace alebo koľko, až nakoniec sme to proste neuzavreli. To, v akom stave skončil, je, akom skončil, hej, to je proste vec toho, že my sme sa tu nevedeli dohodnúť, ale keď to chceme tak robiť, že sa budeme tu iba vedieť iba nedohodnúť, nejde to v ničom. Tak ukážeme tú snahu, že chceme sa dohodnúť, vieme, teraz povedzme ten rozpočet priateľ, naozaj pošleme, ak si ešte niekoho prejsť, ukážeme, že fakt je vytvorená nejaká rezerva, teraz povedzme, urobme to a urobme. Máme na to nejakú vec, opravné, to máme tu na našeho opravného. Ak to sa ukáže, ja tu nie o boxi problém, keď tu máme našu jednu rastu a my si ju sami stiažeme. Nikto nepovie, že my sme si pozerať, či sme kúpili žiarovku a sme použili údržby strojov, alebo ja neviem, kde sme to zaučili. To nikto nepovie. Vieme si to, povedzme, do mesiaca sa rozumie, že to dáme dohromady, aby sme, keď náhodou došlo k prečerpaniu úplne legálnym spôsobom, tak to vyrovnáme. Počuť, ten návrh nie je taký, ale tak je to schválené. A keď to bude fungovať, to už nič tak odvedí, tak to môže byť. Že bude rozhadzovať, takže bez toho... Ešte raz, že nie sú rozhodené. Nie sú rozhodené viaže, povedzme, v minuloročnom schválení rozpočtu. Len tých riadkov je tam veľa z nulov, lebo sú dokumulované. Dobre, takže zatváram tú správu už aj v bode 5. Rozpočet 2016 a 2018. Prečo by som bodu 4, prečo to som už opakoval, ja ho tu už tretíkrát navrhujem, stále poslal som ten materiál, už som teda neposielal, lebo je to jedna vec a tá istá. Tých 50 eur sa nedá vysvetliť s vami dneska na príklade Kominára a je to stále takýmto spôsobom. Ja som vás žiadal, som navrhoval, aby ste tých 50 eur zvýšili tú čiastku na kompetenciu bez schváľovania zastupiteľstva na vyššiu čiastku, pretože jednoducho je to znemožnenie fungovania obecného úradu, pretože náklady na niektoré položky budú vyššie, aké sú, pretože za 50, 70, 90 eur hovorím, jak teraz, že išli okolo, ja neviem, roku robili, tak vás dobre prídeme, ale už chceme viacej rozhodnúť na cestu. Takže vyhlásime teraz, keby mohli som vedel, že prídu, tak vyhlásime ešte pre občanov, mohli aj pre občanov, aj pasovalo, nie, lebo už majú iné. Takže povedom tých kominárov, tak ja som vás žiadal a dávam teda návrh a vás prosím, aby ste zvažili tých 50 eur, pretože je to za každým razom proste nemožné. Ja k tomu môžem jedno povedať, že keď sme asi pred rokom upravovali zásady odmeňovania na nakladania s finančnými prostriedkami, tak finančná komisia, vtedy, ak si pamätáte, urobila jednu zmenu v pôvodných zásadách, kde bol ten manipulačný priestor starostu 300 eur. To šlo aj do čítania to, ale ak si dobre pamätáš, že Dušan to povedal, že to je prejavené tej nedôvery alebo niečo takého. Tak sme sa aj uniesli, že tento materiál vrátime. Znova zasadla finančná komisia a finančná komisia na základe asi, ja teraz nehovorím za seba, hovorím ako predseda, alebo neviem, či sa to zahodili, hovorím ako predseda finančnej komisie, ona zvážila po nahliadnutí do výdavkov a tak ďalej, že dokonca tie obmedzi ani mohol namenávať na 50 eur. A takto to je aj dodnes schválené. Keď si zase pamätáš nejakú našu rozpravu, ja neviem, hádame na konci minulého roku, podobnú ako je toto, ty predsa vieš, aká je frekvencia udalostí v obci, ich základní. Treba urobiť revízie, treba urobiť, ja neviem, uvítanie detí do života, treba urobiť deň úcty k starším občanom. To sú všetko záležitosti, ktoré vyžadujú vyšší
výdavok ako 50 eur. A ty si na jednom z týchto pohľad, na ktorom povedal, že ja som musel porušiť zásadne, ale ja som ti hovoril, že nemusel si predstaviť, to sú opakované činnosti. Ty vieš, že v zime môže padať sneh, no tak si z obecných zastupiteľstvom sa že budem potrebovať zimnú údržbu 500 eur. Nie. Ale ja osobne zvažujem, že keby situácia bola nejak opačne postavená, takže či naozaj tých 50 eur nie je príliš málo. Lebo je to v podstate ani nenákup na 11 do auta. Takže zvolám finančnú komisiu a prerokujeme, zvoláme možno na budúci týždeň, a budeme sa snažiť na budúci týždeň pozvať ťa na tú finančnú komisiu. Budem sa snažiť zabezpečiť čím širšiu účasť a keď si myslím, že dostatočne sa to odvodí a ďalej a nie je problém, aby sa tie zásady nezmenili. Ďakujem za návrh. Takže ani nemusím hlasovať. Vlastne o zmene to neprejde, takže dobre, ďakujem vám. Rôzne. Mám tu stanovisko pána Farára ku vydelenému listu na finančný prostriedok. Môžem Dušan trošku do toho vstúpiť? Ja som sa minula na zastupiteľstvo ozvala s tým, že ako v tej zapisnici bolo, že ich treba ako dať na zúčtovanie do 15.9.2015, tak to bolo mi povedané a ty si povedal na Farskej rade, že Zajacová so Semanom juniorom chcú vrátiť peniaze. Ty si tu nebol, sú aj nahrávky, ja som vôbec také nič nepovedala, že chceme vrátiť peniaze. Lebo ako chcete opravovať ten kostol a chcú ako ďalšiu sumu, hej, tak ja by som chcela vedieť, či už bola tá použitá, tých 5500 eur, lebo keď budú mať projekt na nejakých 7, tak im stačí doplatiť 2000 eur. Ja nič nechcem vráciať, len trošku robíš medzi ľuďmi z nás nejakých despotoch a strašiakoch a nenávisť medzi nami. Ja som v živote, ani tu sú nahrávky, aj nepovedala, že chcem vrátiť tie peniaze. Ja som chcela vedieť, čo je s nimi, že neboli zastupiteľstvo informované o tých peniazoch. Tak prečo je také klamstvo tu medzi nami, že Zajacová so Semánom mladším chcú vrátiť peniaze? Absolútne nechcú vrátiť. Iba sa pýtali, že kde sú a čo je s nimi. Ja neznám potom, jak cie, ideš bez nás povieť do kostola na príjmanie a robíš medzi ľudami hry. Lebo ja by som ešte asi hanbela ísť na príjmanie. Môžem? Môžeš. Za to, že si chcem ospravedlniť. Ja som prešiel okolo nahrávky, jak ju do zapisnici, jak hrala. Akože to, že som sa jej potom púštil strážne, obrátení tam nebolo, ale to proste jednoducho, že ste otvorili. Ja som aj dole na Farskej povedal, že otvárate proste slíku, ktorá zase v zapisnici bude zase ďalším, že jednoducho, keď sa neminuli tie peniaze a neminuli kurátore minule, nezústavali sa, tak sa minus na účte, ja ich nemám tie peniaze. A to mi stačí, keď ja som aj povedal kurátorom, že jednoducho vyjadrenie a zbytočne otváranie veci, ktoré môžeme, tak jak povedal, že medzi nami uzatvoriť, neotvárať to vonku, nedávať to na internet do zapisnici, nedávať to do toho vonku, tak to je jednoducho to aj. Vtedy, keď sme hlasovali, sme hľadali formu, že nájsť formu grantu, lebo v tom smutku je naša zodpovednosť, naša zo zákona vyplývajúca, cintorín je naša zo zákona vyplývajúca, ale na LVčku je cirkvi. Jeden bez druhého fungovať, keď sa začneme robiť zmluvy na domne, a tie tak skončíme tak či tak len spolu. Tak ja nemám o pocite nič, absolútne, lebo ja som len za to, že by sa to tam skultúrnilo, len ide o ten prístup, jak to podáš medzi Farskú radu, že Zajacová a junior Sema chcú vrátiť z penieží. A to tie ľudia zaš do okola medzi nami už pomaly na nás pľujú. Kúkajú, aké sme mali lepru. Tak to je kus asi haľba.
ja sa myslím, že by si aj jak starosta mal nás spájať tých ľudí. Darmo, že sme, neznám, jedna strana taká, druhá taká, ale však sme ľudia, tu žijeme spolu. Niekedy, ja len budem rada, keď budú lavečky kolo kostela, som proti plazme a takým somarinkom, ale to sme sa vtedy diskutovali s farárom. Ale ja budem rada, keď nebudú na ľudí padať vo tom dome smutku, keď budú pokrovce nové trebať, ale nie takým štýlom, že prídeš na farskú radu a povieš, a oni chcú vráciť a pomenuješ. Tá automaticky u Kovača stali Zajacova zaž do toho dube. U Horena, u Kundrika takisto povedza Zajacova zaž do toho dube. Tak kus asi ja neznám, jak to mám inakšie povedať. A ty Miše mi tu ospravedlníš, ale co tie ľudia dookola neznajú, lebo nechodia na zastupiteľstva. Ja to nepotrebujem ešte ospravedlňovať, ale proste nepotrebujem, že sme sa robili, podkopovali nohy medzi ľuďami. Ja to nemám zapotreby. Či co, teraz mám prejsť pod zdine a povedať, že starosta še mi ospravedlňuje, že to nie je pravda. To je asi... Nech sa páči. Ja, pán starosta, chcel by som poprosiť, keby ste mohli vypracovať plán zasadnutí obecného zastupiteľstva, aby sme troška systémovo mohli ako pracovať, pretože nie iba náhodilo sa to zvolá, prichytlijú i letné dni, bude treba plánovať i dovolenky a tak ďalej, takže z tohto pohľadu ja vám doporučujem, že na ďalšie zasadnutie by bolo dobré, aby sa vypracoval plán zasadnutí. Za ďalšie, žiadam, že by uznesenia sa nepodpisovali čisté papiere, ale aby bolo napísané znenie tohto uznesenia, lebo vrácam sa k minulému, keď ste tu neboli, uznesenie 83 dostal som a ani som fakt nevedel, o čo sa jedná. Musím priznať. Takže povedano, bolo podpísané. Aby sa takýmto veciam proste už sme sa vyvarovali a aby sa to už viackrát neopakovalo. Za ďalšie bude 5. apríla školenie k novému zákonu o verejnom obstarávaní. Preto hovoríme tu na zastupiteľstve, lebo dosť je polemiky so s tým verejným obstarávaním, že kto by chcel ísť, po prípade, aby sme to odsúhlasili, ja sa sám prihlásim, ale dajme mi z vás troch, či náhodou nechce ísť niekto na toto školenie. Školenie stojí iba 18 €, je to tu v Prešove. 5.4. Začiatok prezentácie je o 8:30 a končí sa okolo 14. Týka sa verejného obstarávania, je to nový zákon a máme polemiku, 1000 €. Hej, nie a tak ďalej. No, nakoniec stojíme, bo nerobíme nič. Tak len z tohto pohľadu dávam na avizo, že by po prípade zo zastupiteľstva sa niekto zúčastnil takéhoto školenia. Ja hovorím, by som sám, pokiaľ mi umožníte, chcel by som ísť. Pán Oblá. Ja som sa hlasil, ale ešte predtým k tomu, čo hovorí Slavka, lebo tiež som mal podobný rozhovor s tým, že ani to nie je, ale proste, že nejak poslanci bránia všetkým. Dobre, dostali sme si do situácie, že medzi ľuďami je napätie, ale buď ho zmieníme my, alebo len budeme tlačiť pred sebou a zlepšovať rozvedenie zákona. Ale ešte raz, bolo by dobré, aby sa informovalo pravdivo, aby sme my nemuseli, ja neviem, ja som dostal človeka otázku, že tu vôbec sa to bráni nejakej finančnej podpore cirkvi. A predtým asi 2 alebo 3 týždne som bol od toho istého človeka oslovený, že či by sme podporili eventuálne nejakú finančnú pomoc na toto, a ja hovorím, to je taká vec, podľa cirkev a kostol a cintorín, že aj tak všetci skončíme a je to naša, aj keď je ten imobiliár cirkevný a nie je náš majetok, a je možno nejaký zákonný problém s poskytovaním financií obecných prostriedkov cirkvi, ale máme, a neviem, či je platné, alebo máme prezidentu
nejaké transakcie alebo dotácie. A tak, ale tiež som len napravovať na to, že treba hovoriť pravdu, že teda ja si nepamätám z tej rozpravy, keď si to nebol, ale hovorí, že vypočul si tú rozprávu. A treba ľuďom povedať, že áno, vlastne zastupiteľstvo povedalo, veď tu bolo povedané, že my teda, dokonca neviem, či to ani hovoríte návrh, že som bol oslovený a že treba, na to bol v pléne dopadla otázka o Slávky. A my sme aj prijali uznesenie, ja ho prečítam, že sa vyžiada správa o čerpaní finančných prostriedkov obce od prijímateľa transferu Farský vrch Kokošovce do 30 dní od doručenia vyžiadania. Neprečítal som to celé, ale už nie je žiadny to taký... Nepodpísal by som sa ja teda, radšej som bol napísal, že ešte žiadam odklad, ja neviem, 2 týždňa. Lebo ja neviem, tam išlo transfer 5 000? 5500, ale z toho nič nebolo. A keď ten transfer bol poskytnutý v roku 2014, 1,5 roka, tak aby za 1,5 roka nebol niekto schopný napísať, že sme kúpili farby, 8 kg. Ja som nečítal, čiže sú stále tam, že nie? A prečo ich nemíňajú? No a mňa sa pýtaš, tak ako na to je štátna správa Safari. No, tak potom... Boli tam kurátori predtým, ako teraz sa to zmenilo, ako čo s tým, ako Jašek. Napísané je, že peniaze sú na účte. Nie je napísané, pozor, nie je napísané. Nie je tam? Nie je tam. Číslo účtu. Napísané, že vyúčtovanie pôjde finančného predstavu predložím po ukončení práce na neskôr ale je tam číslo účtu, Nie, že boli poskytnuté číslo účtu. Tak Eva má ekonomiku Bulíkové však. Ona má výpisy, nie? Tak robila ročné zúčtovanie, tak akože vieš, že tam sú tie peniaze. No len ak má Farská rada v dispozícii 5500 eur neprečerpaných, potom je problém vnútri Farskej rady, že to je to informácia, neviem, koľko kurátori nemajú a oslovujú poslancov, že či bola voľa poskytnúť ďalšie prostriedky. Mali by čerpať, to predložiť. Tu oni nič iné nešlo. To bola Jaka Depčaká iniciatíva, on povedal, ja s Peťom porozprávam a vyberiť ďalšie peniaze. To poviem rovno. To mi povedal Peter predtým, jak som s tým prvýkrát rozprával. A potom druhýkrát ja som povedal, že rozpočet nie je schválený, tak neviem, že z čoho presunú na to, keď nie je schválený. Takže akože, ja som ho nepýtal, že keď jeho iniciatíva sa s tebou stretla, sa ťa spýtala, chce robiť, aby sa to niečo urobilo, však len chváliť môžeme, že to chcel. Ale ja neviem to, čo sa rozprával prvýkrát, prečo druhýkrát. Ja som mu druhýkrát povedal len to, že rozpočet nie je schválený, položky nie sú. Hej, takže jednoducho o ďalšej nejakej dotácii alebo o čom, čo treba urobiť, len treba urobiť vlastne tam rozpočet. Ale tam to stagnuje, stále to stojí, takže lebo však schody už sú na rozmlatenie úplne, ale stále tvrdím, že jednoducho my tam do toho nemôžeme investovať, lebo to nie je náš majetok. To bol jediný spôsob, jak bol presunúť to tam ako grantom, aby urobili schody, prestrešili tie schody, aby tam jednoducho nespadol takto z mŕtvého, keď pôjde, lebo je to otázka. Ale 20 rokov na to prší, tak jednoducho tam nič iné sa s tým nedá urobiť, je to zrealizovať. Potom sa musím prikloniť k tomu, čo hovorí Slávka, že je naozaj dobré a hlavne to nie je nejako diferencujúce medzi ľuďmi, že sa im nepovie vec tak, ako bola. Že sa im povie, že nechceli to dať a nechcú dať, ako ja neviem. Nás tu žije nie tak veľa, aby jeden druhý sa nevedel sa opýtať, alebo ja neviem, čo všetko je. A že to bola aj informácia pre nových poslancov, treba, lebo my sme, jak za starých poslancov, dali 5500. Chcú treba od nových poslancov ďalšie peňažky, tak nech vedia, že už raz bol grant, či zostal. Janko s tým prišiel, že on vybaví peniaze. Ale dobre, že to nevadí, lebo to je jedno, že kto bude pýtať. Ona o to vôbec nerokovala ako orgán, ja nemám o tom vedomosť, pokiaľ ja som bol na tých 3 alebo na 4, že by tam bolo, že ideme pýtať nejaké peniaze. Janko s tým prišiel, ja s Petrom vybavím peniaze. Toto povedal Janko. A ja som na to povedal, že rozpočet nie je schválený, tak asi nevybavíš. To bolo všetko, čo som mu ja povedal. Ja som mu nepovedal, že nechcú dať, že ste neschválili, že nechcete dať na cirkev. Tak nie som rozhodol, že som vôbec nerozprával. No, nie je tu Jano, takže neviem, ale určite ja môžem s tými očmi a sa dohodneme s Jankom, že sa stretneme, lebo ja som ho nepýtal o to, to bolo jeho iniciatíva a ja som mu neodpovedal, že nedostane peniaze, ja som povedal, nie je schválený rozpočet. No ja, to bolo iba o tom, že už raz boli poskytnuté peniažky, že ti ešte treba dať čo doložiť, či bude trvať, koľko zostalo. Tam nebolo nič viacej, nebolo opýtané naspäť tých 5500, ani nič. A ja neviem, prečo som zrobil kolo toho také halo a takto už pýtajú nazad. To nikto nepýtal. Ja sme chceli vedieť a oboznámiť nových poslancov, že
už raz boli peňažky a keď sú, tam už len treba doložiť dajaké párty. Keď treba. Ešte ja neviem, čo nevieme to nejako, a nie to aj dôležité to obsluhovať, ale ja len som povedať do seba, že keď za mnou niekto, ja nikdy neskúbil, že ja mu peniaze nemám. Ja som jedným členom z 5